Jednoručky alebo jednoručné činky patria do výbavy každého dobrého gymu. Možno patríš medzi ľudí, ktorí ich majú doma a v tomto videu ťa presvedčím, že vďaka jednoručkám vieš veľmi efektívne a veľmi dobre precvičiť komplet celé telo. Ahoj, moje meno je Michal Pataky a opäť som tu s ďalším skvelým videom, v ktorom ti odhalím tajomstvá funkčného a silovo-kondičného tréningu alebo optimálnej výživy. Sleduj ma pravidelne a ja ti vysvetlím, ako trénovať efektívne a žiť kvalitnejší život. Dnes som pre teba pripravil toto video, kde ti ukážem 6 perfektných a mojich najobľúbenejších cvičení s jednoručnými činkami. Takže nebudeme dlho o tom rozprávať, poďme sa hneď na to pozrieť. Prvým cvičením sú jednoznačne tlaky s jednoručkou. Toto cvičenie je jedno z najlepších cvičení na silu celej paže a celkové spevnenie trupu. Dôležité je pri tomto cvičení sa nezakláňať a jeden typ pre teba, druhú ruku sa snaž držať v päsť a tým ešte viac spevníš celé svoje telo. Druhým skvelým cvičením sú príťahy v tzv. Trojbodovom postavení. Oproti klasickým príťahom, kedy máš jedno koleno vyložené na lavičke, sú tieto lepšie v tom, že máš zmenu ťažiska. Tým lepšie zapojíš brucho a pracuješ aj na stabilite svojho trupu. Pullover je cvičenie 2 v 1. Okrem toho, že zapájaš najširší sval chrbta, tým pádom precvičuješ aj chrbtové svaly, zároveň s tým posilňuješ aj prsné svaly. Výpady na mieste, alebo tzv. Split squat, je jedno z mojich najobľúbenejších cvičení. Pri tomto cvičení perfektne posilňuješ svaly stehien, aj zadku a v podstate komplet celé nohy. Toto cvičenie je veľmi podobné kroku, takže úplne ideálne pre všetkých športovcov. Farmár alebo farmárska chôdza je ďalšie perfektné cvičenie na posilnenie celého tela. Musíš si zobrať naozaj ťažké činky. S ľahkými činkami toto cvičenie nemá význam. Ako náhle si zoberieš ťažké činky, dbaj na to, aby si bol alebo bola stále vystretá, zapojíš pri tomto cvičení perfektne chrbát, fixátory lopatiek, brucho, ale zároveň perfektne posilníš aj ucho. Thruster, alebo tzv. Drep s výrazom, je ďalšie doslova zabíjacké cvičenie. Zabíjacké preto, lebo zabije tvoje tukové bunky. Pri tomto cvičení zapojíš komplet celé telo, hlavne nohy a ramena. Takže toto bol výber podľa mňa veľmi dobrých a veľmi efektívnych cvičení s jednoručkami na precvičenie komplet celého tela, doslova od hlavy až po päty. A ak nemáš doma jednoručky, vôbec to nevadí, vstup do mojej výzvy 7 dní na 100% a tam ti vysvetlím, ako môžeš trénovať efektívne aj bez pomôcok a iba s vlastným telom. Ak sa ti toto video páčilo, ak zapojíš tieto cvičenia do svojho tréningu, tak daj like. Ak máš nejaké otázky k tomuto, tak kľudne dole do komentárov mi ich napíš, ja ti rád na ne odpoviem. No a na záver, ak by si chcel viac takýchto podobných videí s viacerými tipmi a s rôznymi cvičeniami, tak subscribuj tento kanál a ja budem vedieť, že to má zmysel a má zmysel točiť tieto videá. Takže majte sa ako chcete, priatelia, vidíme sa na budúce. Ahoj.